Technické služby mesta Dubnica získali z eurofondov dotáciu. Ako bude využitá? Technické služby mesta Dubnica nad Váhom získali túto dotáciu na základe nejakej žiadosti a táto dotácia alebo tento projekt bude stavaný tu vzadu u nás na dvore na nádražnej 4007 a bude to použité na výstavbu novej haly na zberný dvor. Tu v týchto priestoroch, ktorých sa nachádzame, je to na zadnej strane našeho areálu, tu v týchto priestoroch budeme vlastne stavať túto našu halu, nový zberný dvor. Hala, ktorú vidíte za nami, budeme premiestňovať do priestorov, kde sú teraz staré garáže, tak hala na zimný materiál, na posyp, bude stáť tu v týchto priestoroch. Ale až po jednotlivých odsúhlaseniach našich konateľov. Nachádzame sa na zbernom dvore v Dubnici nad Váhom. Čo všetko sem ľudia môžu priniesť? Zberný dvor je vlastne v správe technických služieb, ale je to mestský zberný dvor. To znamená, že je určený pre občanov, obyvateľov mesta Dubnica nad Váhom a môžu sem doniesť akýkoľvek komunálny odpad, triedené zložky. To znamená, všetko, čoho sa občania chcú zbaviť, tak tu môžu odovzdať. Okrem stavebného odpadu je všetko bezplatné, takže môže sem doviesť objemný odpad, staré nábytky, elektroodpad, nebezpečný odpad, to znamená staré farby, motorové oleje, nejaké chemikálie zo záhrady a podobne. Môžu sem doviesť šatstvo staré, takisto stavebné odpady, železo, proste akýkoľvek objemný alebo iný odpad, ktorého sa potrebujú zbaviť. Takisto samozrejme sa môžu doniesť sklo, papier, plasty, ak náhodou zabudli vyložiť v stanovenom termíne. Je nejaké obmedzenie, ktoré vlastne ľudia majú? Množstva nie sú limitované, musí to byť samozrejme komunálny odpad, takže tu neberieme odpad od podnikateľov, ale komunálny odpad a vlastne stavebný odpad je platený, ale množstvo nie je limitované. Zákon neurčuje, že by sme mali brať niečo len do určitého množstva, takže všetko, čo ľudia potrebujú sa zbaviť, tak tu môžu odovzdať a všetko bezplatne, okrem drobného stavebného odpadu. Neberieme tu zmesový komunálny odpad, lebo na ten majú ľudia nádoby v meste a za ten si platia poplatok podľa veľkosti nádoby, takže zmesový komunálny odpad sem nie, ale všetky triedené zložky komunálneho odpadu áno. So spoplatnením stavebného odpadu zvýšilo sa aj množstvo stavebných skládok po meste? Určite áno, takisto aj pneumatiky. Pol roka bolo v zákone také, že sa na zbernom dvore nemôžu odovzdávať pneumatiky, takže keď bol ten zákaz odovzdávania pneumatik na zbernom dvore, tak nám pribudli okolo mesta veľmi veľa skládok s pneumatikami a práve týmto drobným stavebným odpadom. Mnohé auta aj teraz, keď prídu, informujú sa o cene, tak mnohé auta sa aj otočia a odídu preč. Takže áno, určite je stavebného odpadu viac na čiernych skládkach, ako bolo doteraz. V rámci dvora, aké sú tu technické možnosti alebo čo tu vlastne funguje? Na zbernom dvore vonkajšie priestory sú na to využívanie zberného dvora občanmi, takže sú tu umiestnené vaňové kontajnery na odovzdávanie jednotlivých zložiek komunálneho odpadu. Je tu mostová váha, ktorá sa využíva na odváženie práve toho drobného stavebného odpadu, aby si ľudia zaplatili za konkrétne množstvo odpadu odovzdaného, takže keď prídu, odvážia si auto so stavebným odpadom, vyložia stavebný odpad, idú znova na váhu a pri zaplatení poplatku dostanú aj vážny lístok, aby teda naozaj si verifikovali, že zaplatili práve to, čo sem doviezli. Okrem vonkajších priestorov, a teda skladu elektroodpadu, nebezpečného odpadu, je tu hala, v ktorej dotriedujeme papier, plasty, kovy, takže tam je právo to centrum, to srdce toho zberného dvora, kde triedíme odpad, ktorý sa umiestňuje do kontajnerov na triedený zber v meste. Koľko je tu zamestnancov? 18 ľudí plus takýto referentka a obslužný personál. V meste sa nachádza aj mestské kompostovisko. Ako je využívané? Mestské kompostovisko slúži na kompostovanie jednak zelene, ktorú privezú občania zo záhrad a jednak aj verejnej zelene. Kompostovisko je majetko mesta, ale v správe nás technických služieb mesta Dubnica nad Váhom. Je tam správca kompostoviska, ktorý usmerňuje občanov a eviduje prijatý odpad zo zelene a vlastne dodržuje tam, udržuje poriadok čistotu a teda usmerňuje občanov. Môžu tam doviesť akékoľvek konáre, ktoré sa umiestňujú do kontajnera. Konáre idú odberateľovi, ktorý z nich vyrába drevnú štiepku a využijú sa teda energeticky. Tráva, lístie, buriny sa kompostujú. Technické služby vlastnia traktor s prekopávačom, takže hroble sa približne v týždňových intervaloch prekopávajú.
a približne do 2 mesiacov vyprodukujeme kvalitný kompost, ktorý si ľudia môžu bezplatne prísť zobrať. Takže nielen odpady dovezú, ale môžu si aj úrodný kompost prísť zobrať. Je zase kompostovisko je pre občanov Dubnica nad Váhom. A kde sa nachádza a aká je tam otváracia doba? Kompostovisko obecné sa nachádza tuto kúsok od zberného dvora na ulici Športovcov. Je otvorené od pondelka do piatku od 10. do 6. hodiny večer a v sobotu od 8. do 12. A ešte tento hlavný dvor, ten má aké otváracie hodiny? Sme tu 6 dní v týždni, od pondelka do piatku do 4. hodiny, streda je dlhý deň do 6. od 6. ráno a sobotu je od 7. do 1. hodiny. Takže občania naozaj majú príležitosť odovzdať sem odpady a nemusia ich voziť mimo určených miest. Ako sa obyvateľom Dubnice darí separovať? Myslím si, že veľmi dobre. Určite sú rezervy, ale na slovenské pomery naozaj Dubnica nad Váhom patrí medzi mestá, ktoré majú najvyššiu mieru zhodnocovania odpadu. Z celkového množstva odpadov približne 43% zrecyklujeme a zhodnotíme. To znamená, že neskončia na skládke odpadov, ale zvyšné množstvo končí na skládke odpadov. Takže naozaj sa môžeme pochváliť, že okrem teda kompostovania odpadu zo zelene zhodnocujeme drobný stavebný odpad. Takže to množstvo stavebného odpadu, ktoré sa dá pretriediť, ide na recykláciu, na podrvenie a môže sa znova používať. Triedíme drevo, nábytky, papier, plasty, sklokovy samozrejme. A takisto sa snažíme ešte aj z objemného odpadu vytrieďovať to, čo sa ešte zhodnotí dá, to znamená z okien vytlkáme skla, odmontovávame žalúzie, rozbijame nábytok, odmontovávame veci, ktoré tam nepatria, všetko možné, čo sa dá z dreva vytriediť, vytriedíme, zhodnotíme. Takže naozaj aj vďaka občanom, ktorí naozaj využívajú kontajnery na papier, plasty, sklo, kovy, tetrapaky, aj vďaka fungovaniu zberného dvora a dotrieďovaniu odpadu môže Dubnica nad Váhom sa hrdiť tým, že naozaj máme pekné číslo, čo sa týka triedenia odpadov. Takže 43% miera zhodnocovania odpadov je v Dubnici nad Váhom. A teda veríme, že bude stále lepšie a lepšie. Preto aj vyzývame všetkých občanov, aby pokračovali, aj my sa budeme snažiť. Čo iné ešte vykonajú technické služby mesta Dubnica okrem triedenia a zberu odpadu? Technické služby mesta, keďže sú to teda mestské technické služby, spoločnosť vo vlastníctve mesta Dubnica nad Váhom vykonáva všetky služby a práce, ktoré mesto Dubnica nad Váhom potrebuje. To znamená, okrem teda nakladania s komunálnym odpadom, je to údržba zelene, kosenie, orezy, výruby stromov, hrabanie lístia, polievanie stromov čerstvo vysadených, pletie buriny a podobne. Potom je to údržba verejných priestranstiev, ktorá pokrýva od zimnej údržby, od hŕňania snehu, posypávania posypovými materiálmi až po zametanie strojové aj ručné chodníkov a ciest, postrek proti burinám a podobne. A takisto sú to drobné opravy, osádzanie lavičiek, opravy detských ihrísk, opravy smetných nádob a všetky takéto drobné práca a služby, ktoré mesto Dubnica nad Váhom potrebuje. Spolupracujeme pri kultúrnych a športových podujatiach, čo sa týka prevozu materiálu, pracovníkov, pristavenia kontajnerov, udržiavania čistoty pred a po podujatí a podobne. Informácie o otváracích hodinách zberného dvora, o tom, čo je tu možné odovzdať, je možné dozvedieť sa jednak priamo na nástenke, ktorá je tu umiestnená pred zberným dvorom. Pravidelne bývajú informácie o otváracích hodinách v dubnických novinách a takisto na našej web stránke www.tzmdubnica.sk, kde si nájdete aj kontakty a telefónne čísla a podobne, aj rozličné informačné materiály. Na 24. plánovanom zasadnutí mestského zastupiteľstva navrhol poslanec Wolf vymeniť 2 konateľov spoločnosti technických služieb mesta Dubnice nad Váhom, pána Bušika a pána Mikuláška za pána Reháka a pána Suchanka. Ako vnímate z pozície štatutára mesta tento návrh? Majú páni Bušik a Mikulášek vašu dôveru? Takže tento návrh mňa osobne neprekvapí, lebo už sa zvolebnieva a každý sa hrá na niečo, kde sa chce ukázať a vytvoriť si nejakú pozíciu na voľby, ktoré budú v novembri budúceho roku. Nepadol jediný argument, čo je zlé a prečo odvolať, ani jediný argument za to, koho navrhli, lebo to je ešte strašnejšie ako odvolávanie. Lebo to sú ľudia, ktorí aj predtým pôsobil jeden technický služba a musel byť odvolaný za to, že to absolútne doviedol do nuly. Takže myslím si, že to je dosť nekorektné, je to len politikárčenie, je to obyčajná taká konštrukcia, ako robiť zmetok, vyprovokovať a robiť si lacnú popularitu. Boli tam aj technické nejaké problémy, tak ja som to uznesenie nepodpísal. Takže teraz uvidíme, čo bude ďalej. Myslím si, že treba zhodnotiť prácu technických služieb. Keď som prišiel, som našiel jedno veľké šrotovisko, kde boli 2-3 stroje a dosť. Tak dneska máme 50 ľudí,
máme rekonštruované všetky zariadenia sociálne, budovu, urobili sme tým ľuďom naozaj dobré sociálne prostredie, to isté na Sládkovičovi, na Zbernom dvore. A myslím si, že taký kus práce, ako bol urobený na technických službách v ostatných organizáciách mesta, nebolo. Mnohí kolegovia, bývalí riaditeľ, generálny riaditeľ, keď prišli, tak ani vravili, že my nepoznáme, kde sme prišli, keď sme tu boli pred 3-4 a tak rokmi. Takže myslím si, že hodnotiť ľudí sa nemá, má sa neprv konzultovať. Samozrejme, že to bol výstrel kolený, to ani Vinetu by nedokázal tak streliť. No a bolo to bez konzultácie, bez všetkého, len naraz prekvapiť a urobiť zle. Takže myslím si, ešte predtým urobili jedno krásne gesto, že odstúpili z poslaneckého klubu za naše mesto. A títo, ktorí sa kritizovali navzájom, tak teraz vytvorili tento jeden zmetok, ktorý máme na stole. Myslím si, že hodnotiť sa má podľa výsledkov práce. Nikto za celé roky, ani z týchto, ktorí to navrhovali, nemal jedinú námietku voči technickým službám. Na poslednej správe, ktorú predkladali, dokonca boli pochválení pred zastupiteľstvom. Zimná sezóna, posypy, všetko, sneh, odpratávanie, všetko fungovalo. Čistota v meste je ďaleko vyššia, ako bola. Takže odvolávať preto, že robíš dobre, tak to je jednak slovenský variant, že úspešným sa neodpúšťa. A u nás v Dubnici je to malé intrigančenie a malý politický boj. Ako sme sa dozvedeli, technické služby mesta Dubnica získali nenávratný príspevok v sume cirka 1 860 000 eur. Aká bude priorita na preinvestovanie týchto finančných prostriedkov? Granty Európskej únie sa dávajú len na konkrétne projekty, kde je už aj stavebné povolenie, všetko. My sme dávali minulé roky, boli výzvy do 3 miliónov, sme dávali projekty, trikrát nám to zamietli a zás z dôvodov, že sme sa niekomu nepáčili a tak ďalej. Viete, že ja som nezávislý, takže niektoré politické strany aj na čele s bývalými funkcionármi mesta bojovali proti tomu. Dneska sme mohli mať zberný dvor urobený v starej práčovni vo veľkých priestoroch. Teraz prišli výzvy len na 1,5 milióna plus spolufinancovanie a tak. No, malo to robiť mesto, zas to zrušilo ministerstvo. Minulo to prvá, ako bolo závierka, tak potom už dali ďalšiu výzvu len na organizácie riadené mestom. No a to sú naše technické služby. Tak sme sa vrátili k projektu samozrejme v polovičnom rozpočte. Tým pádom sme museli prehodnotiť celú koncepciu, kde to budeme robiť a museli sme sa vrátiť do areálu technických služieb plus vedľajšie pozemky, ktoré si chceme prenajať. Tým pádom si pomôžeme aj na Sládkovičove, ale tam máme veľké sťažnosti ľudí, že tam je zberný dvor. Ja som ho tam neurobil, robili to moji predchodcovia priamo medzi rodinnými domami, vtedy im to nevadilo a potom im vadilo niečo iné. A keď sa už vyjadrili, že to je stred mesta, tak to je už, viete, to sú argumenty, ktoré musia niekomu inému dať, nie mne. Lebo aj Buzolu som slúbil, že im kúpim, aby vedeli trafiť. Ale za ich éry bolo na námestí taká veľká burina, ako vtedy, keď to do Markízy hovorili pri železničnej drati. Tak asi sa cítili ako v centre mesta. No a teraz sa vrátime k tomuto projektu. Projekt by mal byť presne podľa výzvy. Je tam jedna hala, nejaké technické zabezpečenie na to, na čo to bolo určené, čiže toky tovarov, ktoré sú mimo hlavných prúdov podľa nového zákona o odpadoch. Takže na toto sme sa sústredili a chceme zjednotiť zo sústredí do jedného miesta technické služby aj so zberným dvorom, aby sme vytvorili ešte efektívnejšiu prevádzku, aby nevchodili auta hore dole po meste. To je jedna vec. Druhá vec je, že na Sladkovičovej konečne splníme to, čo som povedal, sa budeme snažiť vytiahnuť ten zberný dvor odtiaľ. Ešte tam bude musieť byť nejakú dobu, ale postupne to budeme zlomovať. No a myslím, že to prispieje k ďalšiemu rozvoju technických služieb a skvalitneniu služieb v meste. Problém je jediný, že sú trošku ďalej. A ľudia by už najradšej kompostovisko mali na námestí, aby to nemuseli ďaleko voziť a tak. Takže tu si treba nájsť naozaj ten rozumný kompromis medzi tým, čo sú možnosti, čo je správne a správne pre väčšinu. Nie, že ja tam mám blízko s fúrikom, tak nechajte nám to tu a
podobne. Takže to je otázka ťažkej práce aj s občanmi, treba vysvetliť, lebo tým, že sa aj zvolebníva, aj všetko máme, a hlavne sociálne siete, ktoré sú anonymné, lebo tam si každý povie, čo chce do očí, nevie nikto povedať, tak sa tieto veci zbytočne nafukujú, prekrúcajú a robí sa zle. Ale na to sme tu, aby sme odolali normálnymi výsledkami práce, a to sú technické služby, a aby sme asi dávali ľudí tých, ktorí to vedia riadiť, a nie tých, ktorí by najradšej do nového sa nasťahovali ako noví hospodári po budúcich voľbách.